Máme tu už september a ja som ešte stále nedala von video z našej júnovej dovolenky v Grécku. Proste som nestíhala, ale teraz všetko napravím. Rok sa s rokom zišiel a my sme sa opäť vybrali za dobrodružstvom do gréckej Parálie. Tentokrát sa obetoval a išiel s nami môj ocino. Čo myslíte, ako to zvládne? Tu na konci letu už začínal chápať, do čoho sa nechal namočiť. Na letisku Tesaloniky nás čakalo autíčko, ktoré sme si prenajali na celých 10 dní. Cena za požičanie bolo 370 eur a cesta do Parálie trvala zhruba hodinku. Víš, ako Páďo odkeroval až do Parálie? Hodinka 10, 5 minút pred nami. A tu už môžete vidieť náš apartmánový dom. Nachádza sa v okrajovej veľmi tichej časti Parálie a bol naozaj nádherný. Na týchto záberoch môžete vidieť Majkinu radosť z toho, že sme konečne zvládli cestu a môžeme sa poprechádzať po Parálii, kým zvyšok rodinky čaká na jedlo. Nech sa páči, prvý tohtoročný kontakt Majky s morom. Tak na toto jedlo som sa tešila z celej cesty najviac. Popej a ich legendárny gyros. Stihli sme sa nájsť a deti okamžite bežali do mora. Že ako to zvládaš, sa pýta Stanko. Ale veď pohode. Nepáči. Hneď prvý večer sme strávili na terase hotela El Greco, vedľa ktorého je takéto krásne ihrisko. A tu už môžete vidieť, ako zapadá slniečko v gréckej Parálii. Dobré ráno, takto slniečko vychádza. Starky si účesal Majku, nech nejde na výlet ako divá bára. Ukázal, že dnes v Grécku hrozí až 45 stupňov a tak sme upratali terasku, naranejkovali sa a šup ho do bazéna. Takýto nádherný bazén sme mali priamo pri našom apartmánovom dome. Teplo a voda boli vyčerpávajúce a preto sa Majka každý deň cez obed dobre zdriemla. Parália je plná obchodíkov so suvenírmi, čo pre našu Elku bol ako raj na zemi. Toto je grécko-katolícka kaplnka priamo pri pláži a v tomto hoteli majú najlepšiu kávu v celej Parálii. That's what I say, the best coffee in Parália. I don't think so. Dobre, Hanu. Very good. Better execution. Kým starky s deťmi sa kúpali v mori, ja som si vychutnala neskorý obed. Dokonalý grécky šalát a vychladené pivko. Pozeráš po chutky, nie? Sama geriatria. Geriatria a moje deti. Pekný som si kúpila klobučík. Naša malá Vajana si z mora urobila nového kamaráta. Podávali jej loptičku za každým, keď mu hodila. Čo to moje oči uvideli už dnes večer karaoke show? Čo myslíte? Vyjdem zo svojej zóny komfortu? Posílame horúce pusinky priamo od mora. Zatiaľ, čo počas dňa je pešia zóna v Parálii úplne vyľudnená, nočný život je tu pomerne dosť kvalitný. Ak ste tipovali, že večer skončíme v reštaurácii Zografos, kde sa uskutočnil karaoke večer, tipovali ste správne. Sometimes it lasts.
Ako môžete vidieť, zóna komfortu bola prekročená. Ja aj môj ocino sme boli na tento výkon mimoriadne hrdí. A máme tu ďalšie ránečko, čo sme si dnes asi tak vymysleli. Tu je také pusté však. No, a okolo Čiernátisov je takto. Tady je moře, dneska je hodně špatný počasí. Praví, že to tu vyzerá ako na zem, plnství šíravé. Vyzerá to kadiako, ale nachádzame sa v Alikés, kúsok od Paralie, kde sa ťaží soľ. V týchto dvoch akoby jazierkách je toľko soli, že prináša rovnaký účinok ako mŕtve more. Keď sa v ňom okúpete, môžete sa natriť liečivým, pomerne dosť zapáchajúcim bahnom, ktoré pôsobí na pokožku veľmi blahodárne. Dúfam, že ti nepôjde sprcha. Nee, však nám prší. A teraz sa dobre pozerajte na ceny ovocia a zeleniny v Grécku. Tá chuť sa s našimi potravinami z obchodov nedá ani porovnať. Zakývajte. Počas letnej sezóny, ktorá tu trvá zhruba od mája až do konca septembra, premávame medzi Paraliou a Olympic Beach takýto krásny vláčik. Ideme do Olympic Beach. Rich Beach. Rich Beach. Kúsok od Paralie je Olympic Beach. Je to pláž, ktorá nezažíva taký večerný nočný život ako Paralia a zažijete tam o mnoho viac pokoja. Ovšem, ak sa tam práve nenachádzame my. Halo, oci, no hádam, len nie si unavený. Už sú to 3 mesiace, čo sme odišli z Paralie a mne stále chýbajú tieto krásne rána. Dnes nám počasie naozaj prijalo, ako môžete vidieť, výhľady sú nádherné a tak sme sa rozhodli spraviť si výlet na Meteoru. Nemôže byť všetko dokonalé a zrovna dnes bola uzavretá diaľnica. Nevadí, kto chce, cestu si nájde. Tu už sa nám podarilo dostať na diaľnicu. Ako môžete vidieť, stredové pásy sú fakt super. V Grécku neplatíte diaľničnú známku, kupujete si mýto priamo po ceste. Toto je park v meste, ktoré sa volá Larisa. Urobili sme si tam pauzu, pretože sme vedeli, že celú cestu nedáme. A dobre sme urobili. Táto zmrzlina nemala chybu. A zmrzlinár, ktorý nám ju predával, bol fakt skvelý človek, s ktorým sme si dobre pokecali. Majka, čo si urobila Starkému? Zobrala si mu zmrzlinu? Ja to Starky mi dal. Starky mi dal. Keď sme si oddychli a Majka sa dostatočne vybláznila, naše dobrodružstvo mohlo pokračovať. Tu, ako môžete vidieť, sme sa už začali približovať k nášmu cieľu – Meteora. Duchovno, kus starej gréckej histórie, ale aj svet za múrmi kláštorov. Taká je Meteora na vrcholoch skál v oblasti Tesalia. Tu sa ocitnete na miestach medzi nebom a zemou. Ešte teraz mám z toho zimomriavky. Dobrú chuť, pán kapitán. Česť. Takže s Majkou to s kočikom asi nezvládneme. Ako ju poznám, tak pešo už vôbec nie, nosič sme nezobrali. A okrem iného púšťajú sem len ženy v dlhých sukniach a zahalenými ramenami. A ja som si síce zobrala preventívne také šaty, ale nechala som ich v aute, ktoré je úplne akože niekde dole pod kopcom. Takže vrácať sa určite nebudem, takže budeme si kývať s Elkou a s ocinom, keď pôjdu na hrad.
Majuška, chutí ti hododžík? Hododžík. Ňam, ňam. Ňam, ňam, ňam. Barany, barany. Barany, barany. Miško, a ty čo si nešiel? What's that? Najväčším turistickým lákadlom sú monastieri, ktoré držia ochrannú ruku nad celým okolím. Vybudované sú na skalných útvaroch a vďaka zvetrávaniu nadobudli jedinečný oblý tvar. Na tomto videjku by ste ma mohli vidieť, ako kývam ocinovi a Elke. Ale keďže nemá iPhone, tak nič. Posielam ti reportáž z krásneho kláštora na Meteore. Je tu nádherne. Myslím si, že tento zážitok ani nepotrebuje komentár. Milujem tie staré lyžičky, no dobrý. Ale nemám rada ich umývať. Ahoj, Eli. Ako sa ti tu páčilo? Veľmi dobre, keď som sa nechytila toho a nespálila mi to ruku. A vo vnútri sa ti to ako páčilo? Veľmi dobre, aj tie sviečky tam si mohol prispieť koľko si chcel a za to si zobral sviečku, tu si tam zapálil o ďalšie sviečky, ktoré už boli zapálené a zapichol si to kvôli ostatným. A ešte čo sa ti tam veľmi páčilo? Boli tam nejaké staré knihy alebo obrázky? No áno, tam bolo také ako dve múzea, ale tam boli také knihy. Starky hľadal aj Bibliu, ale nenašiel, že tam nemajú. A čo myslíš, z ktorého to bolo asi roku? Pred 700 rokmi. 700 rokmi? Fúha, tak to riadne staré. Dobre, ďakujem za reportáž. Televízia. This is the most beautiful place I've ever seen. Čo si povedala? Prečo mi kazíš video? Ale nie, krásne si. Lebo ma to baví. Ďalším úžasným zážitkom z dovolenky bol moment, kedy sme prišli na Olympic Beach a zistili sme, že sa tam odohráva medzinárodný folklórny festival, kde sa predstavujú aj Slováci. Ten večer sme sa veľmi nekúpali, pretože bolo, ako môžete vidieť, poriadne vlnobytie. Grécko je krajinou túlavých psov a túlavých mačiek. Stretnúť ich môžete naozaj na každom rohu. A už ideme na tradičné trhy grécke do Kateríny. Míňať love. Dobrý deň, prosím vás, nemáte náhodou nejaký Lexaurin alebo Neuron? Sobota opäť priniesla krásne, slnečné a horúce počasie. Vychutnali sme si tradičné grécke trhy. A ešte prejdeme a potom pozrieme. Pri práci na tomto videu som si uvedomila, ako nesmierne rada by som sa tam opäť vrátila. Na týchto trhoch ste mali všetko čerstvé ryby, čerstvú zeleninu, koreniny, ovocie a ceny, o ktorých môžeme na Slovensku iba snívať. No, stačí 3,50 za kilo hrozná, 4 zelené papriky a 2 červené papriky. A ešte dali Majke ochutnať. Majke, aké to je? Toto mi dajú preč. A ako ti chutí hrozienko? Dobre. Ukáž. Kúpil som jednu takú veľkú uhorku a ten pán mi vraví, že iba jednu uhorku, tak to máš zadarmo. Tak som dal aspoň 40 centov. Jeden pán na trhoch sa nás tu opýtal, že odkiaľ sme a my, že Slovakia. A on nám povedal, že má veľmi rád Slovákov, že máme veľmi dobré srdcia, že sme, tak to ukázal, že presne ako Gréci. Že Češi sú ako Nemci a my sme ako Gréci, tak preto si tak rozumieme. Preto sa tu cítim ako doma. Ja to tu milujem. Bože,
takže prosím, teleportujte ma naspäť. Gréci sú nesmierne, ale že fakt nesmierne ľudskí, priateľskí, milí. Nie je to len o obchode, ako môžete vidieť. Deťom sme priniesli zážitok. Čo by som povedala k našim deckám, je, že sú fakt skvelí parťáci. Majka vyrástla do naozaj úžasnej kamošky a hoci sa to často hádali, stále boli jedna partia, s ktorou bola obrovská sranda. Takže podarilo sa mi uspať Majku a Starkému sme ju dali strážiť a my ideme konečne na chvíľu sami na pláž. Však, Miško? Je to tak. Čauky, mňauky. A viete, čo urobíme? Dáme si gyros. A režim lietadla, prídeme až večer. Presne tieto šaty som si z tému objednala za 9 €. Tam boli v akcii za 35. A takto vyzeralo naše popoludnie, keď sme mali chvíľu pokoja. Ukazujem krásne veci, zážitky, ale že toto decko musím non-stop nosiť na rukách, lebo nedávaj mi ruku, nie. Nejdem do kočíka. Je to pravda? Nie? A aká si? Dada. Aká si? Nerozbitá. Nie si rozbitá? A aká si? A ja chcem ísť. A tu sme si už konečne užívali piesok, hranie, more a celkovo, čo taká rodinná letná dovolenka pri mori prináša. A, kamže to beží Miško? Á, už vidím. Jednou z vecí, ktoré robia paráliou, sú pouliční predavači donatov. Mňam tie donaty sú fakt skvelé, mekučké, čerstvé a plnené. Títo predavači chodia a vykrikujú donuts, fresh donuts, bueno, chocolate, coconut. Eluša, aké to je? Odporné, že? Dobre. Mňam! My chceme jesť. Starky deťom urobil radosť a uvaril im jeho špeciálne špagety alla bolognese. Všetkým samozrejme chutili. Takmer každý večer sa nachádzame v El Greco. To je hotel, kde sú sami Slováci. Dáme tam české pivko. Jak sa volá? Nie, to je Bohemian. A môj dusík je výborný. Bohemian? Bohemian. Golden Bohemian. Na zdravie. To už na zdraví. Dobré pivko. Výborné, bože. Dáme To si je na zdravie. normálne, no nechcem sa Mami, dáme si na zdravie. Mami, dáme si na zdravie. Dáme si na zdravie. Stangy, stangy. Majka, vieš, ako si hovorila, keď si bola malička? Ako? Na Mimi. Na Mimi. A teraz hovoríš ako? Na zdravie. Zuzka, pozdravujem ťa. Slnečný výhľad z Grécka. Pozdravujem ti pusinku a krásny deň v tomto krásnom dňu. Takto vyzerá Mandala Beach na okraji Parálie. Chceli sme tam stráviť celý deň, ale bohužiaľ všetko bolo vybukované, tak sme išli do vedľajšieho podniku.
Decká zas neodolali a nakupovali donáty. Ak si dobre spomínam, jeden stál 2 eurá a vidíte, všetkým strašne chutili. Okrem pouličných predavačov donatov chodil po pláži vietnamský typek, ktorý robil reflexnú masáž nôh. A takto sme si vychutnávali spoločne s Majkou nealkoholické mojito. Ešte raz, nealkoholické, pretože z alkoholu mávam často v žalúdku krče. Najväčším úspechom tejto dovolenky bolo, že Majka nabrala odvahu a kúpať sa chodila už len s rukávnikmi. A tancovala vždy a všade, keď počula hudbu. Pigment našej čokoládky Elky jej môžeme všetci závidieť. Okrem nej. A takto sme si zatancovali na ulici. Tu môžete vidieť, že keď som hovorila o prázdnych uliciach na pešej zóne počas dňa, mala som pravdu. A tu sme boli už ochutnať Chillbox. Je to grécka frančíza so zmrzlinou. Predražená ako šľak, ale fakt je to chutné. Namiešať si môžete zmrzlinu s akoukoľvek príchuťou, nugátom, posypkou, proste čokoľvek, čo vám príde na chuť. Potom sa vám môže stať, že zalomíte ako naša Majka. Dobrú noc! V tento deň sa nám podarilo navštíviť kaplnku, o ktorej som hovorila už na začiatku videa, že sa nachádza priamo na pláži v Paralii. Vložíte pár centov, vezmete si sviečku, odpálite ju od niektorej, ktorá už horí a s prianím ju vložíte takto do piesku. Ja som si zašajnul takéto plavky, hej? Včera som si ich zobrala prvýkrát a vravím Elke, že však som si kúpila pekné plavky a ona, že to sú od Starkej Milky, moja 80-ročná starka, hej? A ja, že čo? Vyzerajú ako od Starkej Milky? No? Akože to, ako keby si povedala, že už sú jej malé, tak mi ich dala. Nie, ako keby sa jej už nepáčili, tak si ich dala. Vyzulo ma z toho decka. Dnes sme sa vybrali na vodopády pod bájny Olymp. A takto vyzeralo asi 60% času našej dovolenky. Nevadí, treba sa sústrediť na tie krásne veci. A jednou z tých najkrajších boli práve jazierka a vodopády pod bájnym Olympom. Možno si spomínate, ale podobné videá som zdieľala už pred 2 rokmi, keď sme sa na tomto mieste vyskytli prvýkrát. Vodička bola opäť ľadová a osviežujúca. Je dobrá? Jasné, bomba. Dobre, Miška. 3, 4. 3, 4. Bol to opäť trochu výstup z komfortnej zóny, ale výsledok stál za to. A presne takisto ako pred 2 rokmi, aj tentokrát sme sa odtiaľ vybrali na chutný obed do dedinky Litochoro, do reštaurácie Meze Meze. Ja mám pocit, že varia každým rokom lepšie a lepšie. Majka, čo ideš papať? Koláčik! Koláčik! Mňam to tam musím dať. Toto je krásna kamienková pláž, ktorá sa volá Lemon Beach. Jej jedinou nevýhodou je,
že pár rokov dozadu sa tam usídlili Ježkovia. A keďže to tam hore vyzeralo na fajnovú búročku, rozhodli sme sa, že tu nebudeme tráviť veľa času a pôjdeme sa opäť napapkať do Popeju na náš obľúbený gyros. V tom čase predbiehali práve majstrovstvá sveta vo futbale, tak sme si v Paralii pozreli aj zápas Slovensko proti, ale nespomeniem si už proti komu. Toto bola najdokonalejšia pizza v celej Paralii. Takýmito malými kaplnkami je posiata celá pláž v Paralii a nie len tam. Scenár už poznáte. Kúpite sviečku, odpálite, vložíte do piesku. A toto je tzv. Dom naopak. Samozrejme, že decká chceli ísť, tak ma nahovorili a bol to teda pre mňa zážitok roka. Želiška, dýchaj. No, ja nepôjdem asi na ďalšie poschodie, ja som veľmi rada, že zvládam toto. Nič, môj nervový systém ťažko zvláda takéto prevraty. Ste na nebi. Takže ja naozaj nemám rada kolotoče, nemám rada ani vlastne lietadlo, ale zvládam ho, preto milujem cestovanie. Preto to som sa obetovala kvôli Majke, kvôli Miškovi a Elke, aby ste nemuseli ísť sami. Krásne si ako čokoládka. Takže dom hlavou. Ešte aj naklonený. Smrť pre môj nervový systém. Kyradril, prosím! Ale nie, už som v takomto dome bola v Liptovskom Mikuláši, takže som vedela, čo ma čaká. A nie, nedá sa na to pripraviť. Bell, what's that? Mami kúpila dres. Pozri, aký mám ho farebný. A aké je tam meno? Messi! A práve sa, Rušky, práve sa vystrala čajka z vzduchu. Dantuj. Dres mám! Toto som si mala kúpiť už na začiatku. Vyhla by som sa obrovskému množstvu nervov. Toto je nealkoholický miešaný drink z dielne El Greca. Dnes som ho vymenila na miesto pivka. A čo vaše deti robia večer o 10:00? Moji si užívali nočný paralijský život. Dnes sa nám konečne podarilo nájsť tento nádherný park, ktorý je uprostred Parálie. Je tu detské ihrisko a dá sa tu pohľadkať a nájsť suchozemská korytnačka. Ovšem, musíte mať šťastie. Po ceste na pláž sme sa zastavili ešte pri takomto, kanáli a tam sa zase nachádzajú vodné korytnačky. Takto im trčia hlavičky. A dnes sme objavili takúto krásnu pláž s travičkou, kde bolo dostatok tieňa. Majuška, aké to je? A dobré. A tam je aj cukor. A čo to je? Moja je s kávou. Nie. Čo to je, Majka? Čo to je? Majka, povedz, to je grécke frappé. Grécke frappé. Maminka. Čo? Dobré má. A
takto sme si vychutnali kúpanie v Egejskom mori na okraji Paralie. Na tejto pláži, ktorú som spomínala, bolo dosť málo ľudí a bolo to tam dobre prispôsobené pre deti. Majuška našla na zemi starú platobnú kartu, ktorá sa stala jej najlepšou hračkou až do konca dovolenky. Spravila si z nej mobilný telefón. A večer sme splnili Myškou sen, ktorý mal od začiatku dovolenky a prenajali sme si tento niekoľko pedálový a niekoľko volantový bicykel. Majka, zakývaj! Nechajú, mahej šťastná. Myslím si, že my pôjdeme tak pomaly, že ani bez drva. Všetci sme v sebe prebudili naše vnútorné dieťa a cestu sme si riadne užili. Doľava! Slovensko! Prečo ste neodbočí doľava? Pozor, auto! Brzdí, pustíme toto auto. Mám ja tu svoj... Slovensko! Eja, Slovensko! Aj! Pozor, pozor! Atencione! Povedz, že uhni krávo. Teraz by to bola Slovenka. Áno, priznávam sa, niekedy je zo mňa matka roka, ale fakt som si myslela, že to nebude počuť a ak by to aj počula, že to nezopakuje. Pedro, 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 Ja fakt milujem moju rodinu. Zakývajte. Čistý cirkus. Teraz to cítim viac než hoci kedy predtým. Tento klub patrí nám, dnes DJ ja platím ja. Čo budeš spievať na koncerte? A tu už sa Majuška mrvila aj v obchodnom dome. Večer o 10:00. Niečo pozvonia, ja tam z teba vyzvu. Majka, kto ešte, že to dám, daj? Nie, nedáš. Ja to zožerem. Veľké upratovanie svedčí o tom, že na druhý deň budeme musieť opustiť naše letné sídlo a ísť domov. A takto sme sa už na našom obľúbenom móle lúčili s Paraliou. S Bohom Egejské more a s Bohom pouličná cukráreň a pekáreň. Aktuálne, hej, 21:54, lúčenie s bazénom. We are ready to go home. Stanku, milku. Kam ideme, Majka? Na koho sa tešíš? A ešte na Krásne tesalonské kolóny, jak sa hovorí. Sme na letisku, na odchodom. Dobro došli na letisko, teraz ešte 10:50 máme
Zatvárajú sa brány, to je za hodinu aj 4 minúty, takže stíhame niečo aj prehryznúť na letisku, vycikať sa, prejsť check-inom a lietadlo hír, Mariena hír, Míšo hír, Etelka hír, Páďo hír. A je hír. Majka, odchádzame domov z dovolenky. Ako sa ti páčilo? Dobre. Tešíš sa domov? Mám takú žvočku a nechutí, tak musím dohľadať takú časť. Ďakujeme a tešíme sa o rok. Ako sa ti páčila dovolenka? Veľmi dobre. Ako sa ti páčila dovolenka? Good weather? Ako sa ti páčila dovolenka? Majka, už budeme vystupovať z lietadla. Áno. Kto nás ide čakať? Peťa! A kto nás bude čakať doma? Tata! Ako sa nás... Tram, tarada, a sme v Budapešti. A tu v Šarane nejde klíma. Oh shit. Cítim vôňu rezňa. Tebou šmonkou cítim vôňu z mesta. Mali uvítať si výbor, aha. Tarka Miluška prišla. A za všetku tú parádu, ktorú sme v Grécku mohli zažiť, vďačíme tejto žene, ktorá sa volá Danielka a môže byť aj vašim sprievodcom na vašej dovolenke do Grécka. Pivko doma!